Keď budem veľký, chcel by som byť námorníka. Chcela by som byť hasičkou. Budem stala tomu. Keď budem veľká, by som chcela byť veterinárkou a by som sa starala o zvieratka. Nebejme deťom budúcnosť. Začnime konať hneď. Doprajme im ekologickú dopravu. Doprajme im čistú energiu a kvalitné ovzdušie. Doprajme im krajinu bez skládok. Hlavne spravodlivé riešenia. Pre nás všetkých. Situácia je kritická. Ochrana klímy aj prírody potrebujú aj váš hlas.